Je tam súboj opäť pestný Cardwella s Marcinekom. Tak Marcinek a Cardwell, tentoraz má Marcinek na vrch, už Cardwella vyzliekol a Marcinek pestný súboj vyhral, takže zatiaľ 1-1, čo sa týka takýchto pasovačiek. Tak samozrejme, Marcinek si toto neodpustí, aby zobral ako odvetu s rovnakými gestami ako predtým banskobystrický hráč. Ale treba povedať, že Cardwell tým, že mal starosti zo svojho príbohu, chcel si dať dolu. A tam sa dostal Marcinek do riadnej palby a potom to už ale začal... domáci hráč neustal. Výborne teraz Pavkovček na hádzovaní. Bude sa opäť vylučovať. No, už tu vidíme aj náznak šarvátky medzi Gáborom a Pavkovčekom. A zhodenie rukavic. Tak uvidíme, kto z koho. Či Pavkovček, alebo Gilbert Gábor. Tak zatiaľ je to vyrovnaný súboj. Tvrdé rány na oboch stranách. Pavkovček nakoniec skončil na zemi a tam Korčulov trafil Gábor červeného rozhodcu. Tak ovácie domácich fanúšikov. Ťažko to hodnotiť, ale úsmev na tvári Gilberta Gábora. To Šveda. Pavkovček mierí rovno do šatne. Vidíme, že Gilbert Gábor má pravdepodobne aj krv. No, Sada si natresnul lavicu, ale pravdepodobne sa tam dlho neohreje a pôjde do šatne aj on. Tak keď som pred malou chvíľočkou hovoril o splavnutí emocií, tak teraz to úplne vyvrcholilo, toto bitko medzi Pavkovčekom a Gilbertom Gáborom. Sledujeme košickú akciu, ešte dorážka Rapáča, Destroveri dvakrát zakročila, stále nemá puk, dokonca je tam aj súboj, na peste ešte nedochádza, ale Branislav Rapáč a Jan Brejčák, napokon Belus Brejčák, a ide sa na to. A Martin Belus to veľmi rýchlo vyriešil. Tak prvé ovácie stilare nepatria tomuto mužovi. Tak stretli sa dve ťažké váhy v ringu, dá sa povedať, obidvaja vedia zhodiť rukavice. Pozrime sa ešte raz. Belusová rana. Rapáčové dorážky. A teraz je Beluš už pri Brejčákovi a idú do seba. Zacítia. Áno, no ale asi tie peste je cítiť na tvári. A Blackwater, znova sa bude vylučovať a Blackwater zhodil rukavice proti Messi Kemmenovi. A tu vidíme bitku. Zvalil svojho supera na ľad. Ak oslavujú fanúšikovia Michaloviec, aj toto malé víťazstvo. Blackwater ťahal v tomto súboji za kratší koniec, napriek tomu, že bol prvý, kto zhodil rukavice. No a Svitana bol blízu linku, kto by dosiahol hat-trick, ale je tu. Sládok versus Úrich, títo dvaja sa už raz stretli, vtedy si to ešte rozmysleli. Úrich poriadne teraz nakladá Sládkovi, ten sa však dokázal znovu postaviť na nohy, tak dva ťažko tonážne stroje na jednej či druhej strane. Sládok teraz už prejavuje svoje skúsenosti z pestých výmien,
ustal najskôr niekoľko úderov od svojho súpera, aby postupom času získal prevahu v tomto súboji a zužitkoval to, že vo voľnom čase sa venuje bojovým súbojom. Teraz ešte Sládok si tam s striedačkou Popradu niečo vysvetľuje. Nepáčilo sa hostujúcim hráčom, s akým spôsobom sa pustil Jozef Sládok do tejto pesnej výmeny, ale patrí to k hokeju. Jozef Sládok je veľmi, veľmi dobre známe, že nebojí sa bitiek, naopak, ak to treba, tak je prvý, kto zhodí rukavice. Ešte raz si to poďme pozrieť. Najskôr Ulrich dokázal dostať Sládka do ťažkej situácie, ale boli to údery spoza hlavy, respektíve neboli to priame údery, takže Sládok dokázal udržať stabilitu a po pár sekundách už svojho súpera vyzliekol z dresu, teda pritiahol mu cez hlavu a už tam prišli tvrdé údery.